EKG máte v poriadku, aj kardioenzymy. Naozaj netuším, z čoho vám tak vyskočil tlak, ale budeme musieť ho znížiť, takže vám podáme infúziu. A to nebol infarkt? Nie, nie, chvála Bohu, nie. Aspoň niekto má z toho radosť. Lebo moja nevesta by ma najradšej zo sveta zniesla. Ale prosím vás. A hlúpak, môj syn sa ma pred ňou nezastane. A dokonca sa nechal nahovoriť, že si postavia svoj vlastný dom, kde ona bude mať svoje pravidlá. Tak ono to tak niekedy býva. Svokry majú vlastné pravidlá, nevesty majú vlastné pravidlá. A to sa nebojí, že pôjde do pekla. Viete, čo vyviedla? Zosobášili sa tajne na úrade. Lebo ona odmieta kostol. A to je zle. Ona nech si do pekla ide. Ale nedovolím, aby tam so sebou vzala aj moje vnúčatka. Ale možno, že vôbec nemôže mať deti. Veď sú spolu už 3 roky a nič. A možno ju pán Boh potrestal za to, že je taká. No, niekoho pán Boh potrestá neveriacou nevestou a niekoho pán Boh potrestá príšernou svokrou. Ale niekomu zase pán Boh dožičí postaviť sa na správnu stranu, takže nasadíme pani Horáčkovej urapidil a infúziu s magnéziom. Ďakujem. Samozrejme. Oh, vidíte? Už volá. Už jej je ľúto za to, čo mi povedala. Že ako sa mám? V nemocnici som, moja zlatá, napíchaná na hadičky. A pani doktorka je tu na mňa oveľa milšia, ako vy doma. Vieš?